všetkých, ale furt tu chodia stadiaľ. Drž, tam máme jedného. Pozor, pozor, náš. Všetci sú na tej strane, naši sú všetko. Tam už nikto není. Oni sú všetci na respawne, už ich tlačíme, fest. Poď, poď. Počkaj. Kde? Za rohom tu? Nie. Aha, vidím ho. Má, dobre, poď. Poď, má. Tam choď, no. More, ale krúti sa. A ty nie? Nie, vy ste nestrelili. Ani ty si nestrelil. My sme sa narazili zbraňami. Jau, do piči. A sme sa narazili zbraňami, počúvaj takto. Obidvaja. Čo? Obidvaja by si mali. A on povedal, ty si nevystrelil, však ani ty. To je jedno. No. On prišiel rovno sa ma zlako, vieš, za rohom jebol do mňa zbraňou a ja do ňoho. To neviem, on išiel heď. Behám tu? Jak chceš? Tu môžem behať tu? Tu je za rohom, Marek, tak Tu, vľavo? neviem. Pozor. Mám? Je tam. Už není. Berem si kameru. Máš, máš. Tak, dostal si do piči. Vieš, dostane a povie, že nie do piči. A išlo, he? No, neviem, asi hej. Poď. Nema dominátor. Poď, dominátor, prepni, poď. Ešte jeden tam je, jeden. Nie. Môžeš, poď. Máš, prepínaj, kryjem ťa. Drž. Kryjem ťa, hej, drž. Dobre, poď. Teraz prebehu. It was at this moment that he knew. He fucked up. Červená. Aha, sorry. Neviem, nikto tam nie... Poď! Dvaja dole. Dáme čisto. Vidíš to? Uje, netancuje. Lebo nie je.